Ahojte všetci, dnes sa budeme venovať téme, ktorá zaujíma čoraz viac mužov, a to kapsulovému šatníku, teda ako mať vždy štýlový outfit bez zbytočného úsilia. Kapsulový šatník je starostlivo vybraná zbierka niekoľkých kuskov oblečenia, ktoré sa dajú navzájom kombinovať. Je to akoby taká stavebnica, z ktorej si vyskladáme niekoľko rôznych outfitov a tak ušetríme čas, peniaze a budeme vždy vyzerať štýlovo. Pri výbere tej správnej kapsuly zvážte váš životný štýl, prácu alebo sezónnosť. Na čo netreba zabúdať pri výbere takejto kapsule? Všetky materiály majú mať podobnú optiku, to znamená štruktúru, lesk a ladiace tóny farieb. Pripravili sme si pre vás kapsuly, ktoré obsahujú starostlivo vybrané kúsky, ktoré spolu perfektne ladia. Nájdete tu všetko od elegantných oblekov až po pohodlné outfity na voľný čas. Všetky kapsuly sme zostavili tak, aby vám uľahčili život a zároveň zlepšili váš štýl. Veríme, že kapsulový šatník je budúcnosť pánskej módy, pretože je to jednoduché, štýlové a hlavne udržateľné riešenie. Navštívte náš web alebo jednu z našich predajní a my vám pomôžeme pri výbere tej správnej kapsuly.